S týmto magnézium nestihnete ani spočítať ovečky a už budete tuhí. Bez dostatočného spánku trpí naše zdravie, výkonnosť, nálada a celková pohoda. Mnohí z nás už vyskúšali rôzne spôsoby, ako zlepšiť spánok. Od prípravy tichej a tmavej spálne, cez špeciálne režimy spania, až po rôzne bylinkové čaje. No zdá sa, že nič nefunguje. Dnes sa rôzne výživové doplnky zameriavajú len na jeden z mnohých aspektov spánku. Nie sú komplexné a nevyhovujú všetkým našim potrebám. Práve preto by som vám rád predstavil Heavy Deep Sleep Magnesium. Prémiový doplnok, vytvorený na optimalizáciu spánkového cyklu a komplexnú podporu kvalitného odpočinku. Tento doplnok, ktorý je vyrábaný na Slovensku, využíva špeciálnu kombináciu vysoko vstrebateľného horčíka na uvoľnenie svalov, aminokyselín, kyseliny GABA na upokojenie mysle a prírodného melatonínu z višne na zlepšenie hlbokého spánku. Látky v tomto doplnku fungujú prostredníctvom jedinečnej sekvencie, a to uvoľnenie tela a mysle, rýchle zaspávanie, hlboký spánok. Bisglycinát horčíka zmierňuje svalové napätie, čo vedie k lepšiemu a pokojnejšiemu spánku. Vitamíny B1 a B6 pomáhajú udržiavať optimálnu funkciu nervového systému, čo podporuje rýchlejšie zaspávanie. Neurotransmiter GABA a aminokyselina L-teanín podporujú relaxáciu a zmierňujú úzkosť, čím zvyšujú schopnosť zaspať a zostať v spánku. Výťažok z kyslej čerešne podporuje hlboký spánok. Začnite užívať Heavy Deep Sleep Magnesium 1 až 2 hodiny pred spaním a doprajte si hlbší spánok a viac energie do nového dňa. Dobrú noc.